Salome, prepáč. Predstav si, na púšti sa zrazili dve ťavy, takže bola obchádzka. Tu s Gašparom a Melicharom sme sa museli vrátiť a ísť úplne inakiaľ. Ver mi, to skutočne nebola naša chyba. Ale predtým sa stalo niečo úplne neobvyklé. Neobvyklé? Oci, rozprávaj, povedz, čo sa stalo. Je to tu, to bude na novo. Poďte si radšej sadnúť kústou, musíte mať po ceste poriadne. Máš pravdu, poriadne sme cestou vyhľadali. A čo to máme dobrého? To vonia. No tak si to predstav. Raz večer sme pozorovali hviezdy a zrazu som uvidel niečo divné. Akési silné svetlo, ktoré žiarilo. Tak hovorím, kolegovia, Gašpar, Melichar, poďte sa na to rýchlo pozrieť. Boli z toho rovnako prekvapení ako ja. Najzvláštnejšie však bolo, že to svetlo sa hýbalo. Rozhodli sme sa preto, že to svetlo budeme sledovať. Tak sme šli, až dokým sme nenarazili na nejakú dedinu, ktorá sa volala Betlehem. Na tom mieste sa svetlo zastavilo. Ale prečo sa zastavilo? O tom sme nemali ani potuchy. Zrazná však bolo veľmi veľa ľudí. Pastieri aj obyčajní ľudia. Že sme sa tam pozrieť a videli sme nejakého muža so ženou, ktorá mala v náručí dieťa. Bolo to zvláštne, naozaj zvláštne. Fakt to bolo zvláštne. Áno, zvláštne. Ale čo bolo zvláštne? To svetlo ukazovalo na dieťa a ženu a všetkým muselo byť jasné, že to dieťa je niečím výnimočné. Z neba sme zrazu počuli krásnu pieseň, ako by sa narodil kráľ. Tak sme pred tým dieťaťom klakli na kolená a darovali sme mu všetko, čo sme so sebou mali. Predstav si, na ceste sme si urobili malú prestávku, aby sme si odpočinuli a Gašpar si zdriemol. Ale zrazu čosi zamrmlal, prudko sa mykol a zobudil sa. Počas spánku prehovoril ku mne Boží anjel a povedal mi, že sa máme vrátiť inou cestou. A čo to dieťa? Ako sa vôbec volalo? A kde je teraz? To naozaj neviem, ako odišlo niekam so svojou matkou. Ja chcem tiež vidieť. Ocko, chcem pokračovať, kde si ty skončil. Pôjdem hľadať jeho
pár rokov. Si ešte malý, cesty sú kľukaté a ľudia všelijakí. Kdeže čakať? Chcem ho vidieť. Pôjdem ho hľadať a určite nájdem jeho stopy. Aj keby mi to malo trvať celý život. Áno, tvrdoplavý polcovi, obaja rovnakí tuláci. Odteraz ma môžete oslovovať detektívu. Myslím, že to bol určite kráľ. Kráľ tu? Vypadá to tu snáď ako kráľovský palác. Jonatán, poď sa sem pozrieť, ale rýchlo. Ale tu som doma, čo si preješ? Ale spomeňte si, bolo to len pred pár týždňami a tie ste nemali žiadne miesto, tak ste ich poslali do maštale. Do maštale? Ale to neviem predstaviť. No počkaj, tá tehotná s tým mužom. Myslím, že sa volá Jozef. Áno, tu nedeľko aj poradila. Bol to naozaj bláznec. A namiesto toho, aby sa tu budovalo, tak sa to napokon rozpustilo a nažili sa sem pastieri cudzinci. A čo? Vy ste vari od novín? Ale nie, ja len hľadám to dieťa. Môj otec sa tu s ním vtedy stretol a bolo okolo neho vraj zvláštne svetlo. A tak by som sa chcel o ňom dozvedieť niečo viac. Čože? Svetlo? Tak o tom teda nič neviem. To by si sa musel spýtať nášho volavosla. Ty pri tom boli, ja som mala úplne iné starosti. Tak vám pekne ďakujem, budem pokračovať ďalej. Možno by som mali ísť niekde bližšie k mestu, napríklad do paláca alebo do chrámu, keď je to už kráľ. Prišiel sem vykúpiť
A predsa začína sa nový život. Svojimi očami, ktoré už skoro nevidia, som mohla vidieť toho, ktorý bol poslaný od Boha. Tieto trasúce sa roky sa mohli dotknúť toho, ktorý nášho spasiteľa. A to je naša Anna. Ona s tým sa nikdy neprestane. Stále ľuďom hovorí, že ju napadne. Chudia starana. Objavili sa tu včera aj so svojimi rodičmi, s Máriou a Jozefom. Prišli sa sem prvýkrát ukázať s ním chrám. Bola som tu som sa modlila. Hneď ako som ich uvidela, mi bolo jasné, že to nie je obyčajné dieťa. Anna hovorí pravdu, akože sa Simeon volá. Ja som ho tiež videl. Volá sa Ježiš a viem, že on je spasiteľ nášho národa. Dokonca som ho aj držal v náručí a cítil som, ako ma naplnil pokojom a veľkou radosťou. Ježiš, to je on? A kde je teraz? Chcel by som ho vidieť. Anna, ty to vieš? Jeho rodičia boli odnieka z Galilei. Dobre, budem pokračovať rýchlo ďalej. Stôl nám pribúda. Nevideli ste náhodou Ježiša? Škoda. A ty? Nie. To je škoda. A ty si nevidel? Nikto. A ty? To je škoda. A ty? A ty si nevidel Ježiša? Tak, vidíš. Decká, nepoznáte náhodou nejakého Ježiša? Jasné, že áno. Chodil s nami do školy, ale bol akýsi divný. Kamarátil sa s demami a samaritánmi. Rozprával sa s chorými. Ja som chorý štíky. Mne mamička povedala, že sa s cudzými ľuďmi nemám baviť. Áno, bol celkom fajn. Futbal som nehrával, ale videl plnovanie jeho vzadu. Raz neprišiel do školy a nikto nevidel deň. 3 dni ho rodičia hľadali a potom až chránili všetkým rozprávou okolo. Ľudí mohli počúvať, ako keby tomu rozhovoril. A preto začali jeho taký hrozný strach. Hovorím, bol nejaký divný. Náhodou nedával vždy desiatu. A vždy ma počkal, keď ste mi utiekli. A to je snáď normálne, veď má za 12 rokov, ako ja. To už má 12. A kde je teraz? To my nevieme. Thank
skoro trapas. Víno práve v najlepšom došlo a vyzeralo to na úplný trapas. To práve Ježiš, alebo skoro mama to zariadila. Predstav si, premelo do 6 kamení nádhor na víno. To je úplný zázrak, ale prečo to robili? Ste pre ňa skoro úplne cudzí ľudia. Práve, to som sa čudovala ja. Myslím si, že ho mama uprosila. Ja by som povedal, že tým myslel ešte čosi iné. Čosi o Bohu. Ja neviem, ako to povedať. No dobre, budem pokračovať ďalej, aby mi to všetko vysvetlil. Nepoznáte náhodou nejakého Ježiša? To sa vie, že poznám. Práve kvôli nemu mi tú dieru v streche urobili. Tu už ako... Ale... Za to vlastne môžem ja. Dnes to už ani nespoznáš. Ja som bol ochrnutý, vôbec som nemohol chodiť. Spustili ma na nose pár strechov, pretože Ježiš bol ohnutý a všade bol námahu. A teraz vidíš? A ja? Počúvaj. 333 stremových striekačiek strekala cez 333 stremových striek. To je čo? Ja som totiž predtým nič nepočula. Ani hlasu. Bola som hluchodemá. A potom prišiel ten človek. No a počúvaj. 330... Dobre, to už stačí. Ale teraz mi povedzte, kde ho nájdem? Nikde nie je natrvalo. Chodí medzi ľudí, káže a uzdravuje. To sú ale stopy. Slepí vidia, chromí chodia, hluchí počujú. A chudobným sa ohlasuje evanjelium. Čože? A kde? Však napríklad tu v tomto dome na brehu jazera, alebo tam na hore. Hovoríte na hore? Tak zatiaľ... When
Ježiš celý čas tak krásne rozprával. Ale hovoril to tak, ako by to všetko bolo o nás, o Pánu Bohu a jeho kráľovstve. Ale moment, pekne po poriadku. Hovoríte, že rozprával o stromoch? On hovoril o všetkom. O stromoch, o ovoci, o stratenej ovoci. Áno, práve vtedy hovoril o tej ovci, keď sa stratí. Ale prosím ťa, nepoď to. Veď on to hovoril takto. Každý dobrý strom prináša dobré ovocie, ale každý zlý strom prináša zlé ovocie. Dobrý človek robí dobré veci a zlý zase zlé. A čo bolo s tým stromom? Dobre, a čo bolo s tou ovcou? Ľudia sa na Ježiša hnevali za to, s kým sa kamaráti a s kým sa dáva do reči. Že je múdry, ako keby sám Pán Boh bol jeho otcom, pritom navštevuje a dáva sa do reči so všelijakými ľuďmi. No on práve vravil o tom ovoci, keď sa skazí. Ovoci, keď sa stratí. A už si to zase poklietol. Veď on presne povedal, keď ma niekto... Sto oviec a jedna sa mu stratí. Zanechá tých 99 a ide nájsť tú, ktorá sa mu stratila, až kým ju nenájde. A keď ju nájde, zvolá všetkých susedov a priateľov a povie im: radujte sa, lebo som našiel stratenú ovcu. Povedal, že Božie kráľovstvo je ako kvasnice, ktoré sa dávajú do testa. Stačí len štípka kvasnic a celé testo sa prekvasí. Tak to máme kvasnice, stromy, ovcu. Som z toho akýsi celý zmetený. Musím ho nájsť, aby mi to všetko vysvetlil. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radostnou, tebou jednou. Tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radostnou, tebou úbenou. Celý svoj život som hľadal to kráľovstvo. Viem, že sa volá Ježiš, viem, že uzdravil niekoľkých chorých, viem, že neodmietal žiadne poslanie. Mám jeho stopy, ale to je nápad. Skúsim dať ešte incident doby. To bude zrejme tá posledná možnosť, ako ho nájsť. Pozrime sa, hľadá sa Ježiš Nazarecký, ktorého nazývali židovským kráľom. To poskytne akékoľvek informácie, ktoré by ho pomohli nájsť. Ale to my dobre vieme, nie? Ale žiadna z nás to nebude kam. Aj tak ho zavolám. Mali by sme mu pomôcť, inak ho nenájde. Haló? Ale detektor, pri telefóne Gajus, rímsky vojak. Volám vám kvôli tomu vášmu inzerátu. Chceli ste zistiť, kde je Ježiš, ale
postený a pribili ho na kríž. Už je mŕtvý. Tak on je mŕtvý, takže môj otec mal asi zlú predtú. Nemohol to byť teda král. Zabili ho teda. Tak takto končia teda jeho stopy. Sám sebe nie si král, so slávou si kamarát, blížne si dál, za každý sen král bude sám, ako po trónu zrát. Budeš je tam, kde každý král, musíš ti radovať. Ty tvoja krajá bude lásky sú pravý pán. S nimi a ja tu svetý, mážný král. Ty tvoja krajá bude lásky slúžiť svoj svet. S nimi a ja tu tajím dám výber. Slúžiť sa so samotným, sám sebe Boží král. Že prvý budú posledný, náš Pán tak rozmýšľal, nech si byť prvý posledný, rozmýšľaj ako Pán. Platí sa celý zdravený, a buduj zrubný král. Ty tvoja kraja plne lásky sú pravý pán. So s nimi a ja tu svetý, ty mážný král. Ty tvoja kraja plne lásky slúžiť svoj svet. So s nimi a ja tu tajím dám výber. Chcete sa, aký divný inzerát? On asi ešte nevie, kto je to Pán Ježiš. Zavolajme mu. Haló, voláme ohľadom vášho inzerátu. Už je neskoro, už všetko viem. Ježiš je mŕtvý. Ale musíme za ním ísť. A vy ste či idete? Odkiaľ ste sa tu vzali? Volám sa Anička, bývam tu v Božiaci a chodím sem do Božiace do kostola a do školy. A ja sa volám Vilko, bývam tu nedaleko na Zabudišovej a chodím sem do Božiace, do kostola aj do školy. No ako to povedať? Čo robí Ježiš? Čo aj žije? Čo to hovoríte? Kde žije? Aj my sme... No prečo tu aj my sme jeho stopy. Vy herci, i vy muzikanti, i tí chlapče, tam ten Ujo vzadu? Jeho stopy sú v našich životoch. Hádam aj v mojom? No jasne, veď si ho toľko hľadal. Hľadal, stopy som našiel, ale aj tak. Chcel by som sa s ním stretnúť, chcel by som byť s ním. To je ale stále možné a zvlášť teraz cez Vianoce. Ježiško, maličky, vítajte tu z iba, výmenom z jasličky ponúkajte seba, pokoj všetky prinášaš, radosť všetkým deťom, je to radosť naša, čo sa šíri svetom. Poďte deti k Ježiškovi privítať ho vrele, miláčkovi svoje duše pritie srdcia celé. Povedzte mu z úprimnosti, že ho máte radi, poproste ho v dôvernosti, nech váš život riadi. Nech váš život riadi stále, v každej žitia chvíli, aby ste len v jeho chvále tu na zemi žili. Radosť veľkú zvestujeme, narodil sa sveta Pán. Nedaleko Betlehema chladný jahňa leží sám. Poďte s nami pokloniť sa Ježiškovi malému, za to, že k nám z neba prišiel, svoje srdcia dáme mu. Počujte, ako na nebesiach anjelci spievajú. Sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom želaj. Využívam to Božie narodenie, šťastie i zdravie a od Boha požehnanie. Pomôžme vám, Pán Boh, šťastlivo prežiť, lebo jeho zadoží. To dres Božia ovociny na pôde klobások i slaniny. I šatstva v truhlici i peniaze v pokladnici. To ja vám vynciem v tom časnom živote
len Ježiš Kristus. Čaká aj sladká obeda na záver jasličkovej. Rozdáme vám ju teda až úplne na záver. Ešte spolu by sme si chceli teda zaspievať Tichú noc. Tak vás poprosím, dúfam, že teda sa všetci pridáte k nám a ešte si užijeme spolu tento posledný obrad jasličkovej slávnosti.